pôsobíme v tom kontakte zastavu 1-0, že pohodička, ideme ďalej a rozoberieme z tých tiki-taka 10 chýb a ja neviem čo, nemá zmysel. Pozor, to sa nám ľahko mohli vykonať. Jedna chyba, vyrovnanie, cokoliv. Zbytočná nervovka. Potrebujeme to? Ja sa vás pýtam, 11. 5 na striedanie. Potrebujeme, aby sme sa nerobili? Tuto za každý zlú prihrávku každý pomen. Každý. Od Pála počnú cez pomaly rukár. Tu ide o to, že podbudíme sa super hlavnutí, dajme tam 3 góly, tak jak inokedy. Tak tu Lukáčov teraz chodíme tam hrať prdele fotbal, čo bývam výsledok 8, 10, 11. Tak si tak podľa toho aj hrajme, dobre? To znamená, ja chcem od tých, ktorí sú na ihrisku, aby dali dole hlavu, v zmysle tom, že dole hlava, keď idem, ja snímam a bojujem proste, lebo taký, ktorý musíme spraviť chyby. Teraz sme si na Laničine povedali, že ideme dať gól, že ideme to masívne predstredať, udariť to ale preč, lebo sme tam začali lietať okolo tých obráncov. Nenechali ich tak. Takže v tomto je to. V tom chcení dál. Takže ten, kto tam pôjde, bude chcieť, dáme 2-3 góly, každý si zahrá, tam bude teraz mať. A tu koľko má? Dobre?